že sme tu mohli byť a že ste počúvali, že ste vedeli odpovedať na naše otázky. A teraz sú naše slovenské mamičky, pekné deti máte. Slovenské mamičky. Ja sa chcem rozlúčiť teraz s deťmi. Prosím ťa, nevyrušuj. Ale pozri, aké krásne počasie, treba spievať. Slovenské mamičky, pekné deti máte. Pekné deti máte. A toto mi vždy robí tento chlapec. Ja mám na ňo špeciálnu vec. Takýto stopovač. Ako taký? Vždy to zaberá. Keď už si s tým neviem rady, tak ho musím stopnúť. Ako takú sa dobre kočí. A on neprestane. Potráve na tom chodil boci. No snad si to už teraz uvedomí. Kamila, ty zase používaš stopátora. Ale ja chcem spievať. A teraz ho pustím znova. Nemyslí si, že... Čo to robíš? No počkaj, ja ti oveznem, počkaj. Teraz pozerajte, čo dokáže. Otočíme. Teraz ho pustíme, dobre? No počkaj, ja ti dám... Kde si? Tu som. No vieš čo, ja ho ti strhám, lebo to je úplne hrozné tento stopátor. Ja už radšej idem. Ahojte. Ahojte, ďakujeme, že ste boli s nami. Ahojte.